No co, Ivuško? Vlado. No, super. Pašák je, pašák. 11 400 km za nami on to dal. No vidíš, takže sme prišli tam, odkiaľ sme odchádzali. Je náš, nikomu ho nedáme. Auto celé. Sme doma. No, sme Dnes sme si tu len zapne spätné no, na... v kempe, ani nie na ceste. No dobre, takže takto, sme doma. A veľké upratovanie začalo. Dávame Xaviera dokopy, zaslúži si, aby sme ho pekne umyli. Oksanka už rajbe koberčeky. Do obeda nám ešte pršalo. No čo, Oksi? Doma sme, dávali sme truhlu dole z auta. Tá už je tu umytá. A idem ho ešte poutierať. Pašák je. Som na neho hrdý, ostane s nami, sme rozmýšľali, keď sme boli v tom Nemecku, že kúpime niečo iné, ale bez problémov nás doviezol. Tam aj naspäť 11 400 km prešiel s nami, bez nejakých väčších komplikácií. Takže na to, že to je 20-ročné auto, není čo vytknúť. Ide ako píla. A Oxy tiež. A vítame vás pri našom poslednom videu z našej prvej túr, ktorú sa nám šťastlivo podarilo absolvovať bez väčších problémov. Na pár kiksíkov, ale všetko prebehlo v poriadku. A ako začiatočníci sme sa vám snažili niečo natočiť, takéto videjko a učili sme sa všetko za pochodu, preto boli niektoré videá možno lepšie, možno horšie. Ale keď v budúcnosti nám napíšete viac, tak sa to budeme snažiť aj napraviť. v tomto roku 2025 sa začiatkom júla chystáme na ďalšiu cestu okolo Grécka. Plán trasy ešte nevieme, ale takto to dáme. Koľko kilometrov si prešiel na tom Xavierovi? No, Xavier, chvála Bohu, nás nesklamal. Všetko išlo tak, ako malo. Cez 11 400 a nejaké drobné kilometre nás spoľahlivo doviezol až domov. Za čo som mu veľmi vďačný a ostáva s nami. Chvíľku sme uvažovali nad tým, že ho aj predáme, ale nie. Možno mu ešte spravíme nejaké vylepšenie ako Solár, čo uvažujem nad tým, že by sme tam ešte dali. Ale to ešte uvidíme. Kde sa ti páčilo najviac? Mne v Španielsku. No, tak to je mňa. Tam sa mi najviac páčilo Sevilla. Ale aj Palamos. Ešte kde Tarragona. Alebo najviac, jak sa to volalo? Castellón. Castellón, ten bol jednoducho úžasné, krásne miesto, krásna pláž. A to bolo neplánované miesto, kde sme to našli viac menej náhodou. Lebo sme prešvihli to, kde sme mali odbočiť a reku, že kde ideme a potom to si našla a to bolo úplne super. Takže tam by sme sa radi určite ešte vrátili. A ešte dokonca uvažujeme nad tým, že by sme si, to je jediné miesto, kde by sme si možno kúpili ešte aj apartman v Španielsku. No, tak keď budeme na to mať, tak budeme o tom rozmýšľať. Hej.
A kde sa ti páčilo najmenej? Nie, najmenej Portugalsko. No, od Portugalska sme mali o mnoho väčšie očakávania. Je to tiež svojím spôsobom zaujímavá krajina. Ale čo za mňa ako šoféra najviac mrzí, je viac menej tie neskutočné problematické diaľnice. Tam jednoducho neviete, kde, komu, čo máte zaplatiť, je to komplikované. A čo sa týka krajiny, je to zaujímavá časť, ale neprekonalo to Španielsko ani inú krajinu. Prešli sme to v podstate rýchlo, stavili sme sa tam v pár miestach. No a už bolo aj chladnejšie, takže počasie nebolo také. No a čo sa týka bezpečnosti, tak asi Francúzsko bolo také najnebezpečnejšie. No, to je pravda. Tam jednoducho bolo veľa prisťahovalcov, slušne povedané, nechcel som povedať čiernych, ale tam naozaj hlavne čo sa týka okolie Paríža, tak tam je to totálna divočina. Takisto Primorské oblasti. Viac menej, kde je ruch. Možno tie dedinky vo vnútrozemí nie sú až také, kde sa títo občania, prisťahovalci zdržujú. Presne. No a čo hovoríš na Sardíniu? Ja aj Sardínia, no to bola spontánna kapitola a spontánny výlet, na ktorú sme sa tešili, hlavne plavba, lebo to bolo prvýkrát loďou, takou veľkou a cez more a tak, takže to bolo najväčší zážitok z toho a Sardínia nás prekvapila hlavne tým, aké je tam všade špina a bordel. Sú určite krásne miesta, ktoré sa nám nepodarilo vidieť, alebo veľmi málo. Možno o tej Olbie smerom nadol, ktorú sme my nestihli prejsť a sme nevideli. Sú určite krásne miesta a pláže, kde je to tam také vyspelé, ale to okolie tam, kde sme boli viac menej my, tak to sme boli riadne prekvapení, že viac menej v tomto storočí vás môže stretnúť takéto niečo. No, tak hlavne ten trajekt aspoň to trošku vynahradil, no. Dobre, a čo sa týka kuchára, ty si taký kuchár, takže ktorý bol tvoj najobľúbenejší recept? No, čo bolo také obľúbené, tak to bolo samozrejme náš fazulový alebo šošovicový hrniec. Taký názov som tomu dal, lebo tam sme to robili nie v štýle takej polievky, ale na spôsob takého hustejšieho gulášo polievky, aby sme sa viac menej aj najedli a nemuseli variť, takže to bolo také naše najobľúbenejšie. A potom samozrejme nejaké to mäso a ryža k tomu. A šalát ešte, čo sa dalo s tu nejakom mozzarella. To bolo také najrýchlejšie. Ako začiatočníci sme sa vám snažili spraviť nejaké tie videjka a učili sme sa, ako to strihať a všetko robiť za pochodu. Nikto nás to nenaučil, neukázal. Takže niektoré boli možno lepšie, možno horšie. Niektoré sa vám viac páčili, ale to záleží všetko od vás. Aký koment nám k tomu dáte a radi to môžeme do budúcnosti zmeniť. A toto bolo také krátke zhrnutie, čo sa nášho výletu týkalo v roku 2024. Tak sledujte aj náš ďalší rok 2025.